Fuj, Fú, aký si spocený. aký asi? Ježiš, nie. Vlhký. Áno, to ide prvý. Fuj! Vypotiť tú vakcínu. To mňa odjebalo. No opýtal by som sa, keby som sa s vami stretol na vlakovke, odišli by sme spolu do Žiliny, lebo ja som v živote vlakom nešiel. Proste s bajkom. Som raz išiel v živote do Bratislavy na vlaku, aj to som bol v piči, z toho ma babka zjebala, že mám kufor v uličke. Som mi povedal, že chod do piče, teta. Kľudecká papasivilica? Dobre, ty. Dobre. Si sa pohral s tým, že? Možno aj. No bola tvrdá, že? Aha. Jak prasa. Mozol proti tomu niečo bola. Som to troška nastavil. Dobre, tak. Nemal si mozole? Hm? Nemal si mozole? Ja mám mozole celoročne, Ja ale... mám mozole z toho fúkania, kurva. Si tu zafúka, ty koko, to je... Ale najskôr si ale spodok, nie? Spodok.